Pozrite, koľko vajec som ja dnes minula, aby som sa naučila robiť vajce aj na nerezovej panvici bez toho, aby sa prilepilo. A okrem toho som skúšala aj hybridný povrch, liatinovú panvicu. Všetko za vás, aby ste vy nemuseli. Panvice si dáme najprv rozohriať. Tu strekneme olej. Na túto ešte nie, tam musíme urobiť guličkový test. A teraz s môjim kódom NEREZJELASKA15 máte 15% zľavu na úplne všetko od Fabiny. Aby sa mi vajíčko dobre urobilo, ja vždy prilejem trošku vody, aby sa vytvorila para, ktorá nám to vajíčko pekne urobí z vrchu. Takto vyzerá dobre nahriatá panvica. Strekneme tam olej. Prilejeme trošku vody a zakrieme. No a ideme sa pozrieť na to. Pozrite, nič. Vidíte? Krásne. No, krásne urobené. Čiže hybridná testom prešla. Takže na tejto voľské oko neurobíte. Keď sa vám niečo tam aj pripečie, tak ja som tam iba naliala vodu a pozrite, takto s obyčajnou vareškou to celé dáte dolu. No a ideme sa pozrieť na nerezovú panvicu a... Ale prečo sa to prilepilo? Toto vajco idem urobiť ešte raz. Tá nerezová panvica vám vždy potrafí najviac. Teraz sme zvolili techniku bez vody. Babi, mne sa podarilo urobiť vajíčko na nereze a zo spodu. Stálo ma to 4 ďalšie vajíčka, ale máme to. Takže presný postup vám napíšem dole. Na voľské oči odporúčam teda buď hybrid, alebo nerez. S tým nerezom treba mať trošku skúsenosti, priznávam. Tak verím, že vám bolo toto video napomocné a že sa nebudete bať robiť voľské oči aj na nereze.